Rada by som vám predstavila profesionálny konský trenažér Ride Tutor, voláme ho tiež Pony. Je to jedinečný prístroj, ktorý disponuje najmodernejšími technológiami. Dokáže verne napodobiť prirodzený konský krok, chôdzu, ľahký pokus aj cval. Tento prístroj simuluje skutočný pohyb koňa a pomáha taktiež vytvárať a udržovať fyzickú kondíciu. Účinne posiluje brušné, stehenné a chrbtové svaly. Využíva sa taktiež na uvoľnenie stuhnutého svalstva, zlepšuje držanie tela, rozvíja pevnosť a pružnosť svalov, trénuje nervový systém k zlepšeniu motorických funkcií, zlepšuje taktiež metabolizmus, plúcnu kapacitu a krvný obeh. Tento prístroj obsahuje dva módy, začiatočnícky a profesionálny. Dobu cvičení je možné navoliť v rozmedzi od 5 do 30 minút. Ďalej obsahuje 9 rýchlostných úrovní a 5 prednastavených cvičebných programov. Tieto sa striedajú v závislosti od terénu, cez ktorý kôň prechádza. Oproti klasickej jazde na koni je pri použití trenažéru vyvíjaná oveľa menšia záťaž na kĺby a preto je vhodný aj pre užívateľov, ktorí nemôžu vykonávať nejaké namáhavé cvičenia. Tento prístroj je vhodný pre deti a taktiež pre dospelých s hmotnosťou do 120 kg. Jednoducho poskytuje efektívne riešenie pre tých, ktorí si chcú udržiavať kondíciu, vypracované telo a precvičovať všetky svaly. Vďaka pravidelnému cvičeniu tento trenažér pri nízkej námahe pomáha zredukovať tuk a spevniť svalstvo. Realistickú jazdu na koni si vďaka tomuto trenažéru môžu natrénovať aj úplní začiatočníci, a to bez obavy z nejakého neželaného pádu, ale je vhodný aj pre skúsených jazdcov, ktorí chcú rozvíjať svoje jazdecké schopnosti. Hoci kontakt so živým zvieraťom tento trenažér nenahradí, je účinnou a najmä menej finančne náročnou alternatívou hypoterapie. Hypoterapia je rehabilitačná metóda, ktorá využíva pohyb koňa ako rehabilitačný prvok. Impulzy, ktoré vznikajú pri chôdzi koňa, sa prenášajú na človeka a putujú až do jeho centrálneho nervového systému. Tým, že sa človek pri hypoterapii prispôsobuje pohybom koňa, dochádza k zlepšeniu koordinácie pohybov, rovnováhy, pohybovej symetrie a stimulácii dýchacieho svalstva. Vďaka tomu, že tento trenažér realisticky napodobuje pohyby koňa, je naozaj vhodnou alternatívou aj hypoterapie. Či už je vašim cieľom rozvíjať jazdecké schopnosti alebo sa len udržiavať v kondícii, radi vás u nás privítame.